pochopala aj klient, to je dovolací dôvod, tým, že im zametla ten výsluch, takže... Koľko podľa vás môže trvať, kým príde rozhodnutie najvyššieho súdu? Pol roka? No určite. Pol roka vo väzbe. Pol roka bude. Teraz je problém. Majú zaujímavú situáciu, lebo mali podaný návrh, teda žiadosť o prepustenie pred vyhlásením. Do vyhlásenia o ňom nerozhodla. A po vyhlásení, tým, že ukončila dokazovanie, tak je to nová okolnosť, podali znovu žiadosť o prepustenie. Lebo on do právoplatnosti nemusí byť vo väzbe. Takže majú teraz v podstate dve žiadosti, jedno v sťažnostnom konaní, jedno ešte vôbec nerozhodnuté, tak sú zvedaví, je to taká situácia, akože podľa mňa patová. Kto rozhoduje už teraz najvyšší súd alebo kto? Teraz bol najvyšší súd, áno. Najvyšší súd. Tam je to tiež teraz zaujímavé. Za to, že to je v dispozícii najvyššieho súdu, preto to tak je? Tam je to teraz tiež veľmi zaujímavé na tom najvyššom súde.